Má čerstvých 19, doštudovala na konzervatóriu hudobno-dramaturgické umenie, venuje sa tancu, spevu aj herectvu a počas Svetových dní mládeže, a preto je dnes našim hosťom či hostkou, tancovala v súbore umelcov, kde Strednú Európu zastupovalo 5 mladých dievčat zo Slovenska. Terézia Čačíková, dobrý deň, vitajte. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Dobre som všetko povedal? Študujem hudobno-dramatické umenie, ale to je asi jedno. Dobre, ďakujem pekne. Čiže venujete sa tancu? Áno, venujem sa aj tancu. Ako dlho a odkedy? Venujem sa tancu už asi od škôlky, kedy sa ma spýtali rodičia, čo by som chcela. A nejak som počúvala svoje srdce a povedala som, že by som chcela tancovať. Takže tancu sa venujem už veľa rokov. Čo to znamená venovať sa tancu? Tancovať životom a tanec je taký spôsob môjho prejavu, kedy sa cítim slobodná a kedy viem vyjadriť svoje vnútro a venujem sa tomu tak, že svoj voľný čas trávim tancom na sále, na tréningoch a po škole tancujem, aj v škole tancujem. A zatancujete si aj len tak? Áno. Čiže aj doma, áno, v prírode? Áno, áno. Tancujete, keď vám je dobré, aj keď vám je zle? Áno, tancujem asi stále. No dobré, ale tanec asi je tak ako, dajme tomu, šport alebo hudba, tvrdá drina. Je to veľmi tvrdá drina a v Portugalsku som zistila, že je to ešte ťažšie, ako som si myslela a bola som celá aj doudieraná, domodrinovaná a zažívala som také iné spektrum toho tanca a toho pohybu. Čiže doudieraná s pádou? Áno, áno. Padali sme, aj sme šplhali. Bola som aj dorezaná na ruke z takého postroja, čo sme liezli. A vždy, keď vlastne sme taký pohyb spravili, tak mi to tak udrelo o ruku a potom som to mala také až krvavé, takže bolo to až do takej miery vlastne. Takže tanec bolí, ale napriek tomu ním vyjadrujete radosť, áno? Áno, áno. Ako ste sa dostali k tomu tancovaniu v Portugalsku na tých Svetových dní mládeže? Dostala som sa cez taký dotazník, ktorý som dostala od kamarátkynej kamarátky, ktorá jeho poslala, že ty si umelec, to by si mohla skúsiť. A ona mi to poslala tiež, že poďme do toho, poďme to skúsiť. A podarilo sa nám to obom teda. Čiže bolo nejaké výberové konanie, na ktoré ste sa museli takýmto dotazníkom prihlásiť? Áno, to bolo prvé kolo a potom boli ďalšie 3 kolá, ktoré sme museli splniť. A po 4 castingových kolách sme vlastne boli tam prijaté a mohli sme tam ísť tancovať. A čo v tých castingoch ste museli absolvovať? Čo ste museli splniť? Aké boli požiadavky? Prvé kolo bolo iba taký dotazník ohľadom, kto sme. Tam sme písali tak o sebe a potom druhé bolo už svetové. Prvé bolo slovenské, druhé bolo svetové. Vlastne o tom istom to bolo. A tretie bolo už také, že sme museli tancovať jednu choreografiu, ktorú nám poslali a potom jednu dobrovoľnú vec a ešte spev. Takže som ešte potom aj spievala a malo to byť také umelecké zoskupenie, z čoho nakoniec vzniklo tanečné zoskupenie. A potom ešte bol taký pohovor ústny. To bolo posledné kolo. Kedy ste sa dozvedeli, že ste medzi vybratými? Asi 2 týždne pred odchodom do Portugalska. Tak to na poslednú chvíľu, to ste mali na čas. V deň maturity, pamätám si, že som im písala, to som maturovala z tanca, že dobrý deň, asi ste na mňa zabudli, nedostala som nejaké také vyhlásenie o tom, že čo so mnou. A napísali mi, že aj zabudli sme, ste prijatá, takže... Čiže zabudli vám to oznámiť? Áno, zabudli, a keby nenapíšem, tak asi neviem, že som vybratá. Tak ale v tom prípade akože šťastný deň maturity? Áno, bolo to tesne pred skúškou, takže som bola úplne šťastná aj z toho, že maturujem. No tak to aj tak odneskôr negratulujem, aj to sa dá. Čo to pre vás znamenalo, že vás vybrali? Bola to taká asi bázeň a radosť, že môžem byť takýmto svedectvom aj pre Slovákov, aj pre dievčatá v mojom veku, že
keď pôjdeme za svojim snom, ktorý nám Pán Boh vložil, tak môžeme ďaleko zájsť. Bolo sa treba pripraviť potom na to vystupovanie už tu doma na Slovensku, alebo už tréningy vás čakali len v Portugalsku? Áno, my sme mali tréningy 2 mesiace, každodenne asi 8 hodín, niekedy viac, niekedy menej. A mali sme ich 2 mesiace až v Portugalsku. Takže na Slovensku som nemusela nič doma chystať. 8 hodín, čiže opäť som pri tej tvrdej drine? Áno, niekedy začínali sme o 9:30 a končili sme o 18:30, tak nejako. Ale posledné 2 týždne pred sme končívali niekedy aj o 12:00, o 11:00 večer a to sme boli od rána. A to bolo už také veľmi náročné. Sme len spali a potom ráno vstali a išli sme na stage. A tam sme boli až do večera a potom znovu, tak to bol vlastne taký kolobeh takejto makačky. Dalo sa pri takejto práci vlastne v úvodzovkách užiť si tie Svetové dni mládeže? Ja som ich mala asi z iného súdku a nevnímala som žiadne problémy a žiadne také nejaké emočné veci, čo mali naši Slováci v skupine alebo čo mali putovníci z celého sveta. A sme to mali úplne z iného hľadiska, takže ja som mala iné Svetové dni mládeže, ale dokázala som si ich užiť. Čiže pracovná? Áno. Ale mali ste čas aj na Boha, na modlitbu? Vstávala som skôr asi o 1,5 hodiny a chodila som k oceánu sa modliť. To bolo krásne. Takže takto som si musela nájsť čas na svoju osobnú modlitbu, inak by sa to nejako nedalo skombinovať. A vlastne vystupovali tam len veriaci tanečníci v tomto zoskupení? Nie. A to ma tak prekvapilo, že tam boli z celého sveta ľudia, ktorí nejako dostali tento dotazník, čo aj ja. A boli tam aj neveriaci, ale bola som s nimi 2 mesiace a nebolo ich tak veľa. Ale čo bolo úžasné, bolo to, že každý, kto odchádzal, ktorý tam prišiel buď hľadajúci, alebo ateista, alebo mal nejaké iné vierovyznanie, tak odišiel s tým, že je dotknutý a viem, že jedna teraz prijala sviatosť príjmania a je to veľmi také úžasné, že každý z nás bol dotknutý, aj tí, ktorí neverili, tak odišli s tým, že Boh naozaj asi existuje. Takže je to úžasné. A povedali ste, že ste sa chodili modliť k oceánu a museli ste stávať skôr. V Bratislave oceán nemáme. Kde sa tu chodíte tak rada modliť? Modlím sa vo svojej izbe. Mám také miesto, taký kútik, ale chodím sa modliť na taký výhľad nad mojou mestskou časťou. Mám tam taký kameň, kam sa chodím modliť. Taký skrytý, takže ma tam nie je vidno, ale musím tam tak vyšliepať po takom kopci. Takže to ani neprezradíte, aby vás tam niekto našiel. Keď sa vrátim k vystúpeniam, aké to bolo vystúpiť pred takým publikom? To asi sa vám už nepodarí a doteraz asi nepodarilo. Asi už nie a bolo to veľmi očarujúce. Pamätám si, keď sme mali pred prvou ceremóniou vystúpiť a boli sme v takom backstage a prišiel taký kňaz z Talianska nám dať požehnanie a povedať nám pár slov a povedal nám, ja som bola úplne v pohode, najprv som bola úplne v pohode a potom som videla záznamy, čo sa vysielali naživo z pódia a videla som ten dav ľudí a vtedy som bola taká, že čo? Že ja mám tam stáť a bola som taká, že nie, že toto asi nezvládnem. Ale prišiel a povedal nám, že vždy, keď ide vystupovať pred väčším publikom, tak si hovorí, že nikto ma tu neprišiel súdiť a že sú to bratia a sestry a máme spoločný cieľ a ideme spolu tvoriť niečo na Božiu oslavu. A to mi dalo obrovský pokoj, dal nám požehnanie a keď sme boli úplne že za oponou, tak sa na seba pozreli všetci, že čo, to sa naozaj deje. A potom sme cez jednu pieseň vystúpili, po takých dvojiciach, trojiciach tam išli a zaplavil nás obrovský pokoj.
A tam sme sa tak aj privítavali na tom pódiu a tak sme si všetci hovorili do uší, že čo je toto za pokoj, že Duch Svätý to úplne ovládol celé pódium a naše srdcia a bol to naozaj pokoj. Takže bolo tam cítiť obrovskú radosť a nadšenie a pokoj. Takže nebolo to vôbec také stresujúce, ako sme si mysleli, že bude. Mládeže, uplynul približne mesiac. Čo vám najviac tak utkvelo v pamäti? Čo si ponesiete ďalej v srdci z tohto stretnutia? Asi si odnesiem takú veľkú silu toho, že prišli tam mladí z celého sveta za Ježišom a za pápežom a spolu tvoriť cirkev a tak sa uistiť, že má to zmysel žiť s Ježišom každodenne a že nie sme tu sami na tomto svete. Aj keď sa to niekedy cítime, že som na všetko sám, tak to nie je pravda a je to obrovské požehnanie. Asi to. A ešte aj oči pápeža. Mal krásne oči, plne také plné pokoja. A tak mu svietili a boli nádherné. Terezia Čačíková bola dnes našim hosťom. Tereska, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja. Mládeže, uplynul približne mesiac. Čo vám najviac tak utkvelo v pamäti? Čo si ponesiete ďalej v srdci z tohto stretnutia? Asi si odnesiem takú veľkú silu toho, že prišli tam mladí z celého sveta za Ježišom a za pápežom a spolu tvoriť cirkev a tak sa uistiť, že má to zmysel žiť s Ježišom každodenne a že nie sme tu sami na tomto svete. Aj keď sa to niekedy cítime, že som na všetko sám, tak to nie je pravda a je to obrovské požehnanie. Asi to. A ešte aj oči pápeža. Mal krásne oči, plne také plné pokoja a tak mu svietili a boli nádherné. Terezia Čačíková bola dnes našim hosťom. Tereska, ďakujem veľmi pekne.